Jo, jo, yo, yo, yo. ke pasa paradox. No dobre, tak, máme tu tier 10 Louis Jena. Tak, kvetaček nám píse, <gry> či ho necháme. Tentokrát som vymenil divizníkov, tentokrát som sa zobral, že tu aka profi divizii, aka Kohy a Kimot, dala lama a Kohy, takže to je ako vidíte, čo hrali obidva, Hovada Hovacké, United States a Edgar, nechuťáci. No ja som si do toho zobral samozrejme Luzien, Luzien je Tyr 10 z novej lajny, je to tá petelica, pokiaľ si všimnete ten dizajn lodičky, tak predne deľa, dve trojkové hlavne, zadná hlaveň štvorhlavňová, alebo zadnej za, za máme, že štvorku, to je oproti tomu Delaveru na deviatke akože plus dva, a uh, lietadielok máte o jedno navyše, tuším oproti 9, ja sa nepamätám, či tam ich je 5 a tých 6, tuším v teletke, takže bomb, bombica úplná. Uh, ja som myslel, že to je iná hra, osobne na hra, ja som si fakt myslel, že mám úplne iný replay s touto loďou, ne tento s nimi, ale úplne iný, akože z tej mapindy. Neviem prečo ten nemám a prečo mám tento, ale to je asi úplne jedno v tejto chvíli. Každopádne, kto už videl video na Delaware, tak vie čo som spomínal o tejto line. Ja to len v krátkosti zopaknem. Veľmi prekvapujúca línia. Veľmi pozitívne ma prekvapila. Nečakal som to po kresarži, že je to až tak schopné. Tie delá v podstate oproti Montane máte deličok menej o presne dva kusy, to znamená Montana má 4x3, vy máte de facto minus 2, takže akože, ty, čo vieme rátať, vieme narátať do 10, teraz som sa musel prátať trošku v hlavičke. Každopádne, delička schopné, lietadielka schopnejšie, lodička je slušná, HP slušné. Ja musím povedať, že v podstate to, toto je zase tá zábavinda, neviem, či toto aj bude vidno, keďže tam bol Ragnar. Uh, ja si fakt nepamätám, že či som vlastne, bo, viem, že sme hrali, tak veľa hier som s tým musel hrať, kvôli tým misiám, že ja si teraz fakt nespomínam na to, že či uh, v ktorom tom replay som naháňal dedla s tými lietadlami, ale jednoznačne viem, že tým dedečkám pri úspešnom drope je to presne to isté, ako keď hádžete Uh, drop z americkej lietadlovej lode s hečkovými dive bombami Je to strašne bolestivé pre tie 2 a je, sú to proste strašné bomby. Uh, 12 000 nahý a podobné, podobné šupy uh, do toho s tým, že kým to lietadlo letí a kým nedropne to lietadlo celý náklad tak v podstate vy celý čas to, tú loď aj svietite, takže neuveriteľná pomoc, nelenže pre vás, ale aj pre váš tým, pretože to sú štandardná letka Uh, to je rátaná ako letka z lietadlového lode, ktorá reálne spotuje tie lietadla, a to znamená, to nie ako, že nejaká súkromná letka uh, typu uh, ako majú holandské križníky na lety a spol, že teda akože sice vy ho vidíte a vy to tam dropujete a všetci vidia, že letia letadla, ale vy to tie Ačka ho Toto reálne tu ľud naspotí. Uh, takže neskutočný proste plus, fakt obrovitanský. Uh, dela štandardné americké, tam není akože čo, čo tomu povedať. Pokiaľ sa trafia na Broadside tie 406, tak samozrejme ubližia, zaboli to tie nemácké lode. Uh, pokiaľ vás tie dela potrolia, tá klasika, neprestavujte úplne každý uhol, ale o to o to ani nejde. Uh, dokonca mám teraz taký dojem, že videl som ako ľudia hr hrávajú doteraz, čo bolo v hre hečka, schválne pretože vy ako náhle niekoho zapalíte tými, tými uh, delami, tak samozrejme vďaka tej letke uh, viete, viete ako tam doletieť za ním znova a viete mu proste akože ešte ublížiť. <kým> Takže má to, má to taký akože nejaký zmysel, tá kombinácia uh, toho, čo sa s tým deje a čo sa s tým nedieje. To je klasika 1350 Citadel to sú proste ako štandard Amerika, tu, tu, fakt nemáte veľmi čo vymyslieť, to nie keby to bola úplne nová lajna lodi, tak možno by som tu ochal viacej, ale keďže je to lajna, ktorá vychádza už z tej lajny, ktorá v tej hre je, plus ešte už máme dávno takúto lodičku v hre, tak tu, tu není akože objavovanie Ameriky v tomto prípade. Tu je to skôr o tých pocitoch, či je tá loď schopná na desiatke, či neschopná na desiatke a to, čo som bol spomínal v, v na konci videa s Delaverom, s tou deviatkou, že vzhľadom na to, že aké to má proporcie tá samotná loď a akým spôsobom sa to v tej chová a že či vlastne máš chuť si alebo, alebo keby si sa mal dneska rozhodnúť, že či si radšej zoberieš Montanu do hry, Vermonta alebo alebo i Louisienu, tak za mňa, za mňa v tejto chvíli bude prvá voľba Louisiena, pretože ako tie lietadlá sú presne ten rozhodujúci faktor tej lode tá, tá, Montana by bola voľba číslo 2, pretože Montana fakt znesie, vydrží, tie 4 dela proste robia svoje, ono aj keď nechytíš možno nieko na aj tak stačia, stačia aspoň nadstavby, križníky trestáš brutálne, vydržíš aj tie bitevky. Tá Montana je super, za mňa ten Vermont, mi sa strašne proste ja toho Vermonta od odtiaľ, keď došiel, nemám veľmi rád, to viete, že ja, ja, ja som akože non-friendly Vermont, to by som si dal normálne na profil, ale alebo že stop Vermonta a podobne. Uh, Safe Beaver, čokoľvek, to je proste ako, ten, ten, ten vermo není úplne môj, môj, first pick a ja som z toho nadšený, kdežto táto Louisiana, nebudeme sa baviť tak, fakt o tom Ohio, to Ohio vynechajme, že to je povedzme, že ako, ako, keby v úvodzovkách premiak alebo špeciálna loďka, takže to Ohio má svoje čaro samozrejme, to je akože jednoznačne do uh, Renkedova, Klanovek je Ohio jednoznačne, áno, pick, pick, Uh, povedzme, že číslo 1 v tom prípade, že bitevku máš brať. Uh, ale ja si teraz osobne myslím, že táto na ho bude vytláčať, pretože uh, to Ohio uh, vydrží veľa, má rýchle hily, má sekundárky, má silné dela, bla, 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 ale, ale Louisiana má lietadla. A keďže Louisiana má lietadla a tie lietadla dokážu nasetiť enemákov, Uh, vy to lietadlo máte neobmedzenú možnosť. Teraz sa pozerajte, tá, tá letka, ona nemá čas trvania, ona nemá nejakú naftu, benzín, niečo. Vy s tými lietadlami, vy môžete byť zakempení s bitevkou, vyletieť hore len s tým lietadlom a kým tá letka má HP, dovtedy spotujete. Viete, aká je toto šialená, brutálna pomoc, keď si zoberete hlavne klanovky, kde nie sú povolené lietadlové lode a vy tam odraz dojdete s, bitevkou, ktorá má na sebe lietadla a viete doslova, akože tých enemákov nasvietiť, kým to váš vlastný tým strela, to, je prost, to, to, sú, to sú veci, ktoré vám nikto neurobi v té hre to, to je tak obrovitánska pomoc tak obrovitánska pomoc a tie lietadla máte každú chvíľu že aj keď tá letka nemá veľa HPček aj keď nemá žiadny heal tak vám úplne doslova stačí, že letieť a proste vyhybať sa flakom a nechať niekoho nastať, takisto niekto sa vám chce odspotovať a vy ho pekne dobehnete s lietadlami toto je proste taká brutálna pridaná hodnota, ale tak brutálna pridaná hodnota, že to je ako to, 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 je fakt akože neprekonateľné. V tomto, to je presne ten moment, kedy, uh, kedy, ke, ke, ke si v podstate akože poviete, že prečo by som si radšej zobral do hry Louisianu ako Montanu a všetko ostatné americké bitevky na desiatke, že prečo zrovna Louisienu uh, číslo 4 dávam na číslo 1, tak presne z tohto dôvodu. Tie dela sú štandardné americké, tam nemáte čo vymyslieť, pokiaľ chcete silné dela, veľký úder, tak jednoznačne Ohio, možno potom Vermont, keďže no, bohužiaľ, ako keby Uh, spomalené tie granáty poslednú dobu, takže už to není aspoň, že predtým tým mal ak bol celý pomalý a špatný, tak aspoň tie dela mal také, že keď to niekomu zah zahlušilo do lode, tak ho to fakt zabolelo. Dneska už je tie dela, mám taký pocit, že sú akože také, že ni nič moč. Ale, ale, zase hovorím, tu je to proste jednoznačne, čo sa týka celého toho gameplayu a celého takéhoto komfortu hrania, jednoznačne na výborná. Bohužiaľ, tak ako som bol spomínal vo videu na Delaware, problémom bude asi to, akým spôsobom to do tej hry dojde, pretože tamto není úplne to naj, najlepšie a najšťastnejšie. E, bohužiaľ, Tyr 8 dojde ako, ako odmena za dokončenie premiového Battle Passu. Tyr 9 e, hneď z úvodu dojde v podstate a o, o, bude, bude môcť byť požditelný alebo budete si ho môcť kúpiť za Uh, náhodné baličky, to znamená, kedy vám padne a koľko tých baličkov bude, teda neviem, ale tak býva to tam od 45, tuším, do 70. Zasa v cene tuším 1000, 1000 dublonov za balík, takže kde nájdete deviatku, tak ako to je bohužiaľ. Kedy ju tam nájdete, uh, tam je to proste také pozrieť s tými bombami americkými, čo čo robíš tým dedečkám, to je proste, to je proste pain, jak trafíš dedlo, tak to je ako šená, tu máš. Takže je tu nahnenie dedečka, vidíte, čo im to robí a to ste vlastne bitevka kde by ste moc narvali dielami na toto vzdialeno, že to je presne to, čo hovorím, že toto je proste neoceniteľné. No a táto desiatka, táto Luiziena, uh, dojde v tom najhoršom možnom uh, prevedení, uh, dojde za pokračujúce balíky, to znamená, budete si musieť kúpiť balík 1, 2, 3 a doslova kým sa dostanete, doplikáte až na Luizienu a pokiaľ to bude tak, ako to bolo doteraz, to znamená, malo by to byť tak, že ako náhle sa vám sprístupní Luiziena, v tom predbežnom prístupe cez tie baliky, ktoré budete musieť predtým kúpiť v tej línii, tak tá Luizina samotná bude stať ešte obrovskú porciu dublónov, lebo je to desiatka. Myslím, že posledná, ale teraz nespomínam, ktorá takto bola, neviem, či to nebolo toto japonské odoposledné, posledné, ktoré bolo s tým, že v podstate dostanete, tuším, tá sedmička Premiova sa dávala za Battle Pass osmička bola free za vyjazdenie misií, tuším, ale keď ste chceli deviatku taká haši, tak ste museli ísť cez random bundles a desiatka Jodo, Jodo išla len za tie pokračujúce baličky až po dublóny a Jodo samotné, už keď ste zaplatili veľmi veľa dublónov, tak Jodo samotné vás ešte vyšlo 20 tisíc dublónov, ale potom, uh, ako náhle ste si počkali, tie dva mesiace, to znamená v tomto update už budú tie japonské križníky ľahké sprístupnené, tak si to budete vedieť tú lineu vyskúmať zadarmo, normálne klasicky, ak normálnu štandardnú líniu. Uh, predpokladám, ale to len predpokladám, malo by to tak byť, tuším aj s tými americkými bitevkami, to znamená, ja, ja to určite poviem aj na streame live, uh, keď sa budem baviť o update, to znamená update-ový stream je štvrtok večer určite. Netreba to kupovať, tie lode sú dobré, fakt sú dobré, fakt sa oplatí to vyskúmať, ale jednoznačne sa neoplatí to proste kupovať vopred, to je po ako dať záloď v prebežnom prístupe dokopy, no keby vám nepadla Louisiana, tak vás Louisiana môže vyjsť na tie deviatke, alebo ten Delaware vás môže vysť vlastne na tej deviatke. A ja neviem, keby tam bolo 40 balíkov, padne vám na tak to je 45 tisíc, keď tam bude 75, 70, tak 70 tisíc za tých 9, tak to je na blbosť. A, táto desiatka, tie balíčky dokopy, no nech by stali 15-20 a samotná loď bude stáť ďalších 20, akože a bavíme sa tak, že vlastne balík za 50 tisíc dublonov ste nejakých 160 eur, to znamená, ja neviem, dáte, dáte za 9, 10, ste ochotní dať 300, 400 eur v predbežnom prístupe, aby ste to mali, keď to celý zbytok hráčov bude vedieť o 2 mesiace vyskúmať normálne, dosť štandardným bežným skúmaním, no tak na prvej triedy úplná. Takže... Jednoznačne, lode sú dobré, tak ako som spomínal v tom Delaware videu, netuším, či nám ostanú na určite ako ct Viem, že ešte tu mám jeden deň, predložili to kvôli tomu, aby sme vedeli s tým urobiť video, ale uh, neviem, či nám to potom dajú. Nie som si úplne istý, pretože to sú štandardné lode, to nie premiak. Takže to nám tým pádom v predbežnom prístupe asi nedajú, uh, takže to netuším. Každopádne ja sa budem veľmi, veľmi tešiť, až tie lode do tej hry dojdú. Uh, pokiaľ vám to aj zajtra zoberú, dneska na streame ešte môžeme pozrieť, pokiaľ bo asi budeme dneska rád s Milom a skočiť, ako mám taký dojem, uh, pokiaľ budú chceť hrať uh skipol asi potom postrieme vo štvrtok, keď bude ten update uvidíme, jak sa dohodnem s nimi všetkými, uh, ale každopádne ja sa jednoznačne budem tešiť z toho, keď tie lode do hry dojdu, pretože uh, tá posledná lajna, ktorá bola skúmaná na Vermonta, mi nesadla, nemal som to rád, pomalé lode, nechutne veľa to horelo, fakt darca, hapečiek, blablabla, všetko špatné, táto lajna oproti tomu je fakt akože krížená, Montana s lietadlovkou, proste to je divčí sen pre mňa a to ešte keby pozor, to ešte musím povedať úplnú prasárnu, to keby kámo dali doslova, že premiovku, ktorá by mala tú super letku z United States, je akože tú extrémne rýchlu. Ty vole! Tak za to by som dal aj obličku, to vám hovorím rovno. Je ako sradná delá, že to bolo štyř, 406, ale už len tou letkou, čo narobíš za ten, za ten neskutočný bordel a podstatné je to, že tam neletíš 2 dní. Že, že to fakt vyštartuje 430 úzlov lietadla a že niu, bum, prask šalala to je proste úplná dobka takže za mňa osobne úplne že mňam ham uh, ja som v tejto hre len strelal damage nedával som killy, pretože ako keď hráte bohužiaľ divíziu Kohy a Kimot tak to dopadne tak že 1 a 2 uh, Kohy konečne zomrel <laughs> mal len 3 killy, ale nejakom, povra povražil tam pred tým čo sa dalo ja som samozrejme naháňal tie lodi s tým že potrebujem dať nejaký ten damage a keď čím vás zamážu, tým viac dáš, hej, a tým lepšie akože videjko. Už teraz máme 189, takže nadprimer na 10 bitevku je 100, takže ako není o čom. A ešte to zvýšime samozrejme, dve kilečka doma. Minotaur ma šupuje. A tá letka, vidíte, tá letka samotná 17250 HP, ček, 6 litať, ale fakt, že tá na ich má 5 a že toto je 6, tu som omylom, tu som to omylom klikol, ale toto bol fakt, že omyl pretože tu som, tu som sa snažil <coughs> ako keby ísť dropnúť niečo, ale o, som to, to proste cvakol naspäť dole, tak som sa vrátil na loď. Hovorím si, dobre, však není asi problém, pretože zrovna mňa letel s tými torpedami, takže ešte mi aspoň do, doprial ten čas, že môžem vystrojiť na igla, ktorého samozrejme zabil niekto iný, takže nič. Letka omylom schovaná, takže nič. Minotár tam žije celú hru úplne nadštandardným spôsobom, dávno mal chcipnúť a nechcípol Um, tam ešte proste strelame, hra bude končiť, keďže tam je už veľmi veľa bodov, Miňonka ešte ešte citadelka, takže ešte sme ten damage zvýšili, keby tá hra pokračovala, tak si tam ešte ešte väčší damage, uh, tam to bolo úplne evidentné, uh, bohužiaľ hra už skončila, na bodiky sme vyhrali, takže 217, není to málo, ako není to málo, je to trošku viacej ako, ako be, bežne, uh, ale hralo sa s tým fakt výborne, bolo vidno koľko dostal Ragnar uh, první v tabulce, Uh, Keď tak na druhej stane, že pozdravujem, aj takto spätne z videa. Absolútne, absolútne spokojný. To, že má milión, to je za bojovú misiu. Dobre, to si asi nezrebrte, že bude to zarábať veľa, to je milióne bojová misia, aby ste neboli prekvapení z toho, že prečo mám 2 milióny kreditov pomaly v čistého pluse. Tie lode podostávali damage. Je to fakt štandardne dobrá bitevka uh, amerického typu. Do toho kombinovaná z LED, de facto skoro z Midwayu. <coughs> absolútne, ja to budem, budem hovoriť z Midway, aby ste to vedeli predstaviť si to lepšie. má to iné trošku bomby, tuším, tie Midway má, alebo iným spôsobom to dropuje, má trošku iný patent, to má to, každé letadlo, tuším, má že po dve také menšie, nemá to, tuším, ten mega damage, jak Midway, teraz tam úplne presne, ale o to ani tak nejde, pretože on to má taký, taký, taký divný spomalovací pattern, keď to hadzuje, zhadzuje, ten Midway to má trošku inak, ale <coughs> každopádne stále z toho hečka americké, ako dive bomby. Stále máte americké dela na tier 10, takže není o čom. Loď samotná vydrží. Veľmi príjemné hranie. Do, do divízie absolútne skvelé. Skvelé do divízie. Mega dobre to bude na Renkedy a Klanovky. Mega dobre. A veľmi sa na to teším. Jako fakt. To je, to je jedna z tých tak, ako došlo to jodo, čo, čo už vtedy som ešte kontributor naspäť nebol, Takže to som bohužiaľ nemohol ani otestovať taká hašie od spolu, takže to uvidíme teraz, keď to sprístupne, keď to vyskúmam, aké to vlastne bude. Každopádne sa mi úplne tá lajna nejako akože nepozdáva, že by to zrovna bolo od najväčšie terno. Tak e, za mňa táto zrovna lajna je hodne, hodne dobrá a ja si myslím, že doslova, že že Toto je zase jedna tá lajna, ktorá do tehdy priniesie niečo navyše i viem, že kombinácia toho, že vás bude niekto svietiť a že aj bitevka dokáže vyťahnuť zasa zrovna lietadla že keby to bolo niečo iné, ale že zrovna letku von a že fakt dokáže vás aj pri tom, ako sa vy budete snažiť odspotovať a utekať preč dokáže vás proste nasvietiť a nezdrhnete tak je to hodne nechutné, keď ste zrovna vy ten, ktorý sa snaží odísť a poviete si, jes, nesvietím, tá, tá, bitevka je ďaleko a tá bitevka, že no po, počkaj, <laughs> kam ideš, poď sem. <clears throat> no, ako toto, viem si predstaviť veľa ľudí, ktorí na to nadávať budú, ale pokiaľ budete vysieť v tej bitevke a bude tak niekto od vás utekať, tak ja si myslím, že to letadlo vám dojde viac ako vod, takisto pri dedečka, takisto pri iných veciach, takže veľmi, za mňa, za mňa super, fakt, za mňa veľmi príjemné hranie, za, fakt, bolo to dobré, bolo to výborné, takže. Veľmi sa na tú lajnu teším, myslím, že myslím, že ako budete všetci z toho veľmi akože e, a velice, e, velice potešení. Každopádne, e, Dicky moc, toľko to aj Luziena, tier 10 a my sa počujeme, vidíme na streme, takže e, zatiaľ papiky, čus!